Ahojte, v tomto videu vám ukážem, ako používať jednu z našich najvýkonnejších funkcií – Community. Zo systeme.io si môžete vytvoriť svoju vlastnú súkromnú alebo verejnú komunitu, čo je ideálne na budovanie lojálneho publika, ponúkanie prémiového skupinového coachingu alebo vytvorenie exkluzívneho miesta pre vašich zákazníkov, kde sa môžu spojiť. Najprv poďme vytvoriť samotnú komunitu. Z vašeho hlavného ovládacieho panela prejdite na kartu Produkty a potom kliknite na Community. Môj zoznam je tu prázdny, takže začnime kliknutím na Vytvorte. Objaví sa vyskakovacie okno, kde budete musieť uviesť názov pre vašu komunitu, priradiť jej doménové meno a prispôsobiť cestu URL. Máte tu aj kľúčovú voľbu pre automatické schvaľovanie príspevkov. Ak to povolíte, všetky príspevky členov budú zverejnené okamžite. Ak to zakážete, vy alebo moderátor budete musieť príspevky pred ich zverejnením schváliť, čo vám dáva väčšiu kontrolu nad obsahom. Zatiaľ to zakážme. Po vyplnení týchto údajov kliknite na Uložiť. Kliknite na názov pre prístup do komunity. Ocitneme sa na karte Domov. Toto je hlavný kanál, kde môžete vidieť všetky príspevky vašej komunity. Nižšie je vyhľadávací panel. Ako vaša komunita rastie, stáva sa cennou vedomostnou základňou. Členovia môžu ľahko nájsť informácie pomocou vyhľadávacieho panela v hornej časti. Funkcia vyhľadávania je výkonná. Hľadá kľúčové slová v obsahu príspevku aj v komentároch, čo používateľom zjednodušuje hľadanie konkrétnych konverzácií a odpovedí, ktoré hľadajú. Ďalej tu máme kartu Členov. Môžete vidieť kompletný zoznam všetkých, ktorí sa pripojili k vašej komunite. Ak chcete pridať nových ľudí, kliknite na Pozvite nových členov a zadajte ich e-mailovú adresu. Potom je tu karta Nastavenie. Môžete upraviť podrobnosti o vašej komunite, ako je jej názov, cesta URL a titulný obrázok. Čo je najdôležitejšie, tu môžete nastaviť typ komunity. Verejná komunita umožňuje komukoľvek s odkazom zaregistrovať sa a pripojiť sa. Súkromná komunita je len na pozvanie, čo je dokonalé nastavenie pre exkluzívne, platené členské skupiny alebo koučovacie programy. Môžete tu tiež zmeniť možnosť automatického schvaľovania príspevkov. Potom tu máme kartu Čakajúce príspevky. Je to preto, že sme zakázali automatické schvaľovanie príspevkov. Tu uvidíte príspevky členov, kde sa môžete rozhodnúť, či ich schválite na zverejnenie, alebo ich zamietnete. Nižšie vidíme kartu Naplánované príspevky. Táto zobrazí všetky vaše naplánované príspevky a môžete ich jednoducho preplánovať na iný čas alebo si vybrať, že ich zverejníte hneď, ak sa vaše plány zmenia. Vľavo dole môžete vytvárať témy na organizovanie vašich príspevkov do rôznych kategórií. Prosperujúca komunita závisí na skvelom obsahu a jednoduchej navigácii. Na udržanie poriadku v diskusiách by ste mali vytvoriť niekoľko tém, do ktorých môžu vaši členovia prispievať. Rýchlo si jednu vytvorme a nazvíme ju Všeobecné. Teraz sa vráťme na kartu Domov a vytvorme náš prvý príspevok. Pridám názov Vítajte. Tu dole môžeme pridať obrázok alebo video, pripojiť odkaz na video alebo pridať audiosúbor. Môžete sa tiež rozhodnúť zverejniť ho okamžite alebo ho naplánovať na budúci dátum a čas, aby ste si mohli obsah naplánovať vopred a budete ho môcť vidieť na karte Naplánované. Uverejníme ho teraz. Aby ste sa uistili, že dôležité informácie sa nestratia v kanáli, môžete obsah pripnúť. Akýkoľvek príspevok môžete pripnúť na začiatok hlavného domovského kanálu alebo na začiatok jeho témy, čím zabezpečíte, že vaše najdôležitejšie oznámenia budú vždy to prvé, čo členovia uvidia. Podobne, ak zlehčen zlehý obzvlášť pútavý komentár, môžete ho pripnúť na začiatok sekcie komentárov k príspevku, aby ste ho pre všetkých zvýraznili. Teraz, keď je vaša komunita nastavená, poďme ju speňažniť. Prístup k vašej komunite môžete predávať rovnakým spôsobom, akým sme si ukázali predtým pre digitálne produkty, ako sú kurzy. Začnite na stránke objednávkového formulára, kde chcete predávať prístup k komunite. Najprv zídite nižšie a pridajte nový digitálny produkt. Ďalej v sekcii zdrojov kliknite na ikonu plus, aby ste ho pridali a vyberte Community. Potom si vyberte specifickú komunitu, do ktorej chcete povoliť prístup. Posledným a najdôležitejším krokom je pridanie cenového plánu. Kliknite na ikonu plus a vytvorte cenu pre túto ochotu. Mesačné predplatnie sa hodí k platenej komunite. Keď to bude hotové, uložte zmeny. Teraz, keď si zákazník zakúpi tento objednávkový formulár, automaticky získa prístup do vašej komunity.
Tento proces je plne automatizovaný. Ak zákazník zruší svoje predplasne alebo získa vrátenie peňazí, jeho prístup bude automaticky zrušený. A to je celý proces. Ako vidíte, priamo tu v rámci systéme.io máte všetky nástroje, ktoré potrebujete na vytváranie, správu a predaj prosperujúcej komunity. Ďakujeme za sledovanie a uvidíme sa v našom ďalšom videu.